2, 1. Čauky lidičky, vítejte u mýho dalšího videa. Jsem tady zasa s Maškem Hroudou. Pozdrav Mašku Hroudo. Jdeme si zahrát strategii. Jdeme na to chošaní. Multiplayer a hosty. Počkej, ty hostuješ dobrá. Já mám Máme kvapa. Stojíš dobrá. Dobrá. a hra sa začala. Mne sa ešte načíta ako. Pošli request, vieš čo myslím. Je veľmi bez rýchlo musím púpu. Kámo, mne to až teraz načítalo, akože ty si ako len na tom spí. Žum. Ja to už nemôžem. Pozdravíme. Research Center. Kámo, ja som úplne mimo. Ja som ešte ani, ja som idiot, normálne aj farmy som ešte nepostavil. Teraz som... Ježiš, farmy. Ani Ja som ty? zrovna, už som ti poslal, hej. Hej, Ty má väčšiu ekonomiku, jak tých, to nesmieš dopustiť. kámo, je to začiatok, to nič neznamená. Môže to byť aj tým, že moje mesto, že mám jeden reálne malý ostrov. Ty kde si? Ja som v Amerike. Ty si dal mapu sveta? Ja som v Austrálii. Ja som v Severnej Amerike. Kámo, ja som v Ríky, ako hlboko. Postaviť most za bolo lode. Počkaj, ešte nepúšťam alianciu. Mám Ameriku, Kanadu a tie ostrovčeky. Ja som idiot, sorry, ja som v tom dekláne. Ja som onen. Takže ty chceš vojnu, hej? Tej? Ne, A nie ja. A hlavne nie, keď som na tomto ostrove, kámo, to je jaká džadovina, že ma to onen sem spavnul. to by bolo potom raketová vojna. Ja si hneď postavím druhé mesto, lebo mám málo jedla. Stávať nemôžem. Ty nevieš, že... Čo zas? Ty nevieš, aké riti som ja mám doslova. Môj ostrov je taký veľký, že som dal, že mám v strede jedno mesto ostrova a to je celé, on viacej sa to aj nezmestí. Vieš, aká malá je Amerika? Ja si postavím most do Južnej Ameriky. Vieš, aký je malý Austrália? Asi ja už tam si mostík. Jo, už môžem? Dobre. Mám letadla? Nice. Tak dám robiť Nie, mašinéry. Peti, a skáďal máš lietadla. Mne sa ešte ani onen to sa nerobilo. A ja som spravil aviation a plast a to ten storage. Koľko máš barákov, no tých mest? 2. A jak to si to robí tak rýchlo? Ja mám jedno a aj tak mám onen ja iba prvú vec vyskúšanú. A to... Ten typek je tak úplne dole v Južnej Amerike. Super, gratulujem mu. To má baránky, takže ja si to robím vojákov pár. Ja si nepamätám poriadne, ako nesprávne hrať tú hru na vojenský štýl, lebo vieš, aký ako ja používam. Ty používaš, že nič. Žiadna armáda. On mi ničí môj most! Ja idem, Máme ja musím zautočil. postaviť most. Chápeš? Ja taká veľmocnosť stavať most, to kedy kto videl. On mi ničí môj most, chápeš? No, máme tanky. Faktory a ideme na to. Zlato. Teraz máme obrovskú bitvu. Ja idem onen si tie steny postaviť. Keď stiahnem svoju armádu trošku. Ktoré steny mám robiť, tie steny, alebo onen tú druhú vec? Tie druhé steny. Tak normálne to prvé sú normálne steny, keď dáš ich vedľa seba, tak sa spoja. A tie druhé steny, to sú steny, lenže na tom sú vojaci, ktorí vedia striedať. Oni ako strie... To tam To je dobré docela potom. normálne, že tak pár normálnych stien a potom tú veľkú, aby si tam mal vojaku. Ja idem tu toto, z toho volá. Jak sa to volá? Toto proste, tu si pozrite, onen, prečítaj si to. Viem, že ty sa nekúkaš, lebo onen to ale... Bolí ma život z toho. Aby tam boli vo tých vežiach vojaci, musím mať ešte tú veľkú, takú tú... tower. Hej. Tower, Takú full tower sa to volá. Aha. Ono sa to spojí?
Hej, mal by sa to spojiť. Tie veže. Postavím si tretie mesto. Ja to musím mať researchnuté najprv, som zistil. Až teraz. Walls... Najprv musím dať onen markety a potom tamto guard tower, ne? Jop. OK. To už je tak debilne, ako to ja teraz hrajem. Ešte v živote nikto nehral. Nie je tu taký hospital, aby som si mohol tých vojákov vyliečiť. Hospital, aby som si vylečil mozog, lebo toto, čo robím v tejto hre, je onen, nedobré. Nedobré? Koľko máš mest? 2. Aha. Mám to nie až tak veľa. Vážne? To nie je až tak málo. To nie je až tak málo, som chcel povedať. Kebyže sa spavne na normálnom ostrove a nie na 3 cm štvororočné, by som ich mal 20 už. Čeko do Ázie, tam si postavíš ďalšie. Fakt? Ja som si tam onen neurobím nič, je to onen bude koniec sveta. Mám 67 plastu, ja čo mám nekonečno plastu, vždycky mám menej plastu než ty. Mi rozbíja môj most. OK, guard tower už mám vyskúmanú, idem toto ju postaviť. Ja bombardujem toho typka raketami. Ja tu s typkom strašne bojujem. On má tiež 3 mesta. Možno, že už aj viac má väčšiu ekonomiku. A ty už máš väčšiu ekonomiku, jak ja. Ten cápek je nad tebou. Viem. Aj ty si nado mnou. Ďalší vojaci, ďalšie tanky, pohyb. Tie steny mi nejak nejdú veľmi stávať, ti poviem. Spojili sa ti? Hej. Dobre, ja si postavím tiež tu steny. A vieš ešte z nich schodiť s svojimi vojakmi? Netuším, neskúšal som to, nezajíma ma to, nemám. A si ťa budem brániť svoj most, než dáme zautočiť ten typek. Ja si idem, aby som mal satelity, bo chcem vidieť celú mapu. Ja tiež by som chcel vidieť celú mapu. Lietadla Airbase. Už máš najlepšiu ekonomiku. Čo to kedy? Neviem. Ja si dám ešte ďalšie mesto. Ja zbúram svoj most, to už aj tak horí. Každé mesto môže mať 2 airbasky? Hej, môžem. Hej, môžeš. Ja si to tu... si vlastne budú sa ti skôr spamnať lietadla. Nie, ja chcem do jednej airbasky, že vždycky dávať tie veľké a do druhej tie malé lietadla, vieš, také menšie. Aha. Kámo, koľko máš produkciu plastu? 130, neveľkú. Ja tiež nemám teraz takú veľkú, akože mám viacej než ty, to som nečakal. Ale ja sa pýtam, preto teraz mám fakt veľké problémy s plastom a ma to dosť sere, chápeš? Opovie útočí stíhačkami. Na to, aby som videl celú mapu, je hneď ten prvý rada, ten satelit, ne? Hej. Dobre, tak tam idem si to vyskúmať, to chcem. Ja si snažím stáť ďalšie mesto, že nemôžem, lebo on po mne útočí. To je strašne hrozné, keď nemáš nejakého parťaka, ktorý ako je vedľa teba, keď máš nejakého nepriateľ vedľa seba, tak som to ako myslel, chápeš? A on mi už ničí mesto. A ešte raketu na mňa pošle, wow. On je nejaký dobrý? Vyzerá na to. To by som sa mohol obávať. Nejdem radšej... Ach, ty si vypol, tamto globalization, alebo jak to volá. Jedno lietadlo stojí 100 jedla? Mám peče na hlavu? Ale toto je veľkých. Používaj to druhé, jet. Ja, ale tie veľké sú silné, ne? No, dobré. Aj, ale sú tak pomalé. To mi nevadí, Jet sú podľa mňa najlepšie. Stíhačky. Ja vyrábam aj jedno, aj druhé. Aha, mám dačo vyskúmané. Dobre, už idem na satelit. Stíhačka prelecem. Nepôjdem... Kámo, neurobíme satelitovú výhru? Aj, Space Station. Hej, že ho zosmažím. To nie je tak, že osmažíš to, pošleš raketu do vzduchu. Nemyslím toto. Ja myslím o to ten laser, čo smaží, vieš, ten laser urobí. Aj tak môžeme ho osmažiť. Smažených idiotoch som dlho nejedol, to si pôjde dám. Och bože, ten typek tu má nejakú tam, a vieš, ako veľkú armádu ten typek. Neviem. A on po mne útočí. Ja sa dobre dosral som. Ja si musím zvýšiť onen plast miesto, vieš, ak myslím miesto na plast. Jop. Ja mám takú jednu pozitívnu vec, že do tej Austrálie je iba jedna cesta, chápeš? Jop. Ale zároveň to je aj také, že na začiatok je to hrozné, ale ako pokročilo je to v pôde, tam ako
keď takto ide pozemnými vozidlami, tak máš ako colnicu, aké vychápeš. Áno, chápem, mám plný idem na space program a mám satelity. Ja už mám teraz satelity, čum. Teraz to ukáže. Oh no, Maťo. No? On má nukleárky. On má nukleárky? On má nukleárky. Nechá ma, prosím. Ty si Kámo, mohol si nukleárky, bol by som happy. Idem ti pomôcť, idem tam rovno hodiť svoje všetky vozidla, čo mám, ideme sa zachrániť. Musíme mu zničiť toto na výrobu nukleáriek, vieš, ak myslím. Ja som zatiaľ najvyššie v tabulke, ale nie som najlepší ani zďaleka. Mám ti pomôcť ma tam zautočiť? Neviem, keď chceš. Okay. Máš nukleárky? Ešte nie. Ale mám lietadielka. Dobrý, ja si ho postavím tu radary, aby som zostrelil tie jeho nukleárky. On je žltý? Hej. Ok, idem na neho zautočiť. Asi tu všade teraz postavím radare. Poslal som na neho všetko, čo som mohol. 301 za jeden. Ja... A máš lodi, aby si tam vedel dostať. Nie, poslal som lietadla. Jaj. Ja mám hneď dve tie geňovské veci, tie biele, vieš, vedľa seba. Kde je môj pandulák? Potrebujem toho panduláka. Fakt pandulák? Áno. Kde som ho poslal? Lebo bez neho, vieš, ti to nezobere, tie biele chujoviny. Ten typ má strašne na mesta. On má tiež radar. Ja, čím sa skôr... Zase... Nie. Na teba alebo na mňa? Na mňa. Sorry. Čím je radar? Čo je radar? Tu je. Nie, to nie je radar. Tu je to. Ja si radar postavím vedľa toho nukleár sila, aby onen, vieš, ak myslím. Na ten plast sa môžem vysrať to pandura, to som nevieš. On si myslel, že tvoje bombardéry boli moje, on sa na mňa poslal nukleárku. A ti to sa teraz napísal do chatu? Hej. Okamžite si postavím viacej radarov. Ja si postavil ten jeden, ja dúfam, že sa mi nič nestane, lebo toto je velice nebezpečné. Máš aj ty nukleárky. Dobre, idem si ho hneď postaviť. Dobre, už som dal vyrábať. Moje štvrté mesto, rovno moje štvrté mesto, sakra. Ja to teraz nebudem poslať jednotky, bo mi skampu na radiáciu. Ja sa klepem, lebo reálne, ono to je také, vieš... Čo sa klepeš? 3-krát hádaj. Neviem. Ja už som dal vyrábať, 2 nuky vyrábam teraz. Ja si postavím vojakov, to si proti radiácii. Ja mám satelity, vidím celú mapu. Poď sa ku mne. Typ nechcem si nukovať. Ten typ, kúkaj sa na to typka, čo tam má. On má tiež náš radar, hej. On má tiež radar? Vidím, že aj ty to tu máš pekne veľké. A posláš tam na ňo lietadla? Teraz tam idem poslať nuku. Strieľ to oddiaľ od radaru. Máš všade mysl, sila. Dopadlo mu to tam? Ne. Dopadlo mu to tam. Som mu tam zničil. Mesto, ne? Počkej. Maťo. Áno. To dopadlo na mňa! Upsík. On mi to zničil, tú nuku. Aj to ti neútočíš, aj? Neboj, vytváram ďalšie 2 nuky. Mačo. Som ťa trošku poškodil, ne? Si mi rozbil moje hlavné mesto. Ja viem, na čo som chcel útočiť. Na mňa? Hej, spadla už. Na mňa? Hej, vidím. Hej. Mne to nevadí. Kde? Dosť mi to poničilo. Už som druhý, už nie som prvý. To mi nevadí.
Come on, jak ďaleko s ekonomikou pred nami? Však ja vidím. Dopadne? Yes, dopadla. Tak čo som mu zničil, čo No, málo. to bolo lepšie. To je nukleárna vojna. Dám sa ja robiť nuky. Toto je čisto nukleárna vojna, nič nie. Dám sa ja robiť nuky a potom obidva vyskúme na seba nuky. Prosím, toto keď spadne, tak to... Spadlo to tam presne. To bolo mega dobre, čo mu tam spadlo. Poď sa, kde to padlo. To bolo také satisfying. Úplne... Kam posielate jednotky svoje? Vidíš tanky? Tam by si to mohol streliť, lenže to má u radarov. Má tam protiletadlové tanky, aby ti mohol ničiť letadlo. Kapo, on mi zničil asi... on mi zničil tie plastik veci, tak to bude také hrozné, trošku viacej. Však aj mne rozbil plastik, ty si mne rozbil plastik vec. Vieš, najhoršia nemám toho trúpra, neviem, kde som vzal trúpra, ja bez neho nemôžem len stavať tie plastiky blbosti na tú bielú vec, chápeš? Hľadajte trúpra. Ale môžeš hociakým vojakom. Ale nemám žiadneho doslova už. No, Prečo nemáš žiadneho? Jeden tu kde iba ho nevidím. Ako vôbec. Počkaj, už mám ďalšiu minútu? Lebo ja som vydal vyhrať. A teraz nemám skôr žiadne plastik kvôli tomu, že si mi to rozbil. Nie. Kam si to vystrelil? Vedľa seba, ja som to myslel. Prečo by si vystrelil nílku vedľa seba? Ja som myslel. No nemyslel, ja som zle klikol. Tak kde si strelil? Vedľa seba ti hovorím. A to kde? Kamo, to až 3 pumpy sú, ale je to mape. Hej. Hneď u mňa sú 3 pumpy, iba nemám soldiera. Ja ho idem vytvoriť. Nechcelo sa mi, ale idem ho vytvoriť. On mi zničil... Kam on mi zničil jednu tú nukovú blbosť, ale on mi zničil tú, v ktorej som akurát nemal nuku. Ja som si hovoril, prečo nemám tu pumpy a vlastne takto mi to rozbil. A prečo tu nemám storage? Vlastne mi to takto rozbil. Toto asi zničí, toto tá blbosť. Jo, zničila to. Kámo, vážne nás dvoch porazili jeden cápek. Neporazil, ešte bojujeme. Co už nemáme šancu. Aj ty to vieš, že nemáme šancu. Máme. Ale kebyže mi necháš moje víťazstvo na artist, alebo jak to volá, by som vyhral na 100%. To je moja vec, pri ktorej ma nikto neporazí. Skús vyhrať tú raketou, čo vyletíš. Kámo, ja nemám čím, lebo všetky skúmacie veci mám head a ja už nič neskúmal ani. Chcem by som to na radšej postaviť, iba tam má toľko tých vecí, to asi zase zastavím, ja som si istý. Nie, nezastavil. Poď sa, kde mu to zase vybuchlo. Vidíš to tam? A skús ho streliť tam, kde má jednotky. Jo, vidím, ale tam má hneď vedľa toho tú chujovinu, ale skúsim na budúce, onen teraz idem dať ďalšiu nuku. Letí. Na mňa, jo. Kde spadla? Na mňa. Vieš čo je pozitívne? No. Môže ničiť čo chce, lebo pokiaľ mám produkciu plastu a jedla, môžem robiť čo chcem ja, chápeš? Jedna pumpa je dole v Afrike. Veď to je tá, ktorú som mal, iba mi onen toto vybuchol ju. A jedna je ešte aj v Antarktíde, preboha. A dve sú v Antarktíde. Chápeš, až dve pumpy sú v Antarktíde. Až kamo... Maťo? No. Až 3 tie biele veci sú v Antarktíde. U mňa sú 4 a ja mám 2 z nich a idem si pre tretiu. Ja mám nukleárky. Ja idem mu poslať ďalšiu tiež. Skúsim mu poslať tých soldierov a týchto vecí, čo tam má. A dopadne? Yes, dopadla. Má ich všetkých mŕtvych, čo tam mal tie tanky. No nie všetkých, jeden tie. Už si tu. Zautočíme s lietadlami? Ja nemám žiadne lietadla, mne zničil tu výrobne na lietadla. Kámo, vieš, ako mám vieš, koľko vyrábam plastu? No. To je mal vyrábať ten systém. Daj mi chvíľku, sa mi to teraz onen vyrába, tá vec na plast, lebo ja som totiž... Ja už mám 3 tie biele blbosti. Type má tú raketu, čo by mohol vyhrať. Kde ju majú, kľudne zničím, teraz používam tú chujovinu. Prvá ňuka je hotová.
O, dve rakety letia. On mi ju zničil, tú, ktorú som mal ja. Počkaj, nezničil mi toto, čo som myslel. Ne, nezničil mi. No, ako nič dôležité. Kámo, ja mám produkciu plastu 400. Koľko máš ty produkciu plastu? Nie, ty by mi zastavil moju raketu. Chod sa pozrieť na moje mesta a potom sa pozri na to, že mám one najvyššiu, najlepšie toto skóre. Vidím. A mám, poď sa, jak vyzerajú moc mesta. Ja sa doserem. Ne, zase mi rozbil nukleárku. Kámo, nie? Prečo už mám iba 300 produkciu plastu? Mal som pred sekundou 400. To bolo super. Neser mi. Vole. Keňo mi zase všetko rozbil, musím zase všetko stávať. Ja nič nestávam, ja mu iba poslám ďalšie a ďalšie nuky. Tu nemusím. Kde má ešte veci? Veď toto je všetko, čo on má, veď už nič nemá skoro. Aha, tu ešte toto má. Ďalšie No, mesto mi píše, idem zničiť. Čo píše? Buchne. Hej, Yes. vybuchla. Už chýba jedno mesto. Ešte tam, jak má tú raketu, hej, tam tu musí upaliť. A bol tam pošlom vojakov. Jemu chýba jedno, už iba mesto a máme to vyhraté. Počkaj, ja tam pošlem hneď vojakov za chvíľku, hej. Nemusíš, ja poslám raketu. Mám ďalšiu. Už mu tam letí. Abu, ne? Je. Yes. Vyhrali sme? Musím mu radare. Ešte nie, on si Kde ma- pošekol pravo. Kde má ďalšie mesto? Veď to sú všetky mestá podľa mestca onen. Ne? Rozbijem steny a idem do útoku, hej. Ja idem toto si dať ďalšiu túto chujovinu a tam idem vlažiť toto blbosť. Keď tam je čierna zem, neznamená to, že on nemusí mať toho soldiera, ktorý vydrží proti tomu, ne? A, letí ďalšia ňuka. Ja dnes teraz vyrába ďalšia ňuka. Vyhrali sme? Ne, nevyhrali. Mne to buguje, keďže nemám myšku, tak keď vychápe, že ja nevidím. Kamo, čo on ešte má? On už nemá nič? Moja armáda ide do útoku, hej. Mne sa páči, Ja kamo, mám daštiky mest. ja sa ťa strašne teším na ten graf, čo tam bude, ten graf to bude kúzelné, tačo. Ja sa fakt teším na koniec na ten graf, to fakt. Lebo ja som bol hore, dole a zase teraz som zase hore, chápeš, takže len to bude Tak. ten graf. Dám si ešte jednu ňuku. Nie, a keď sa mi načíta ňuka, mu zase tiež idem poslať ďalšiu. Mám ju. Idem ju tam hodiť. Moja armáda mu to tu už ničí. Ja mu tam posielam na jeho polia. Nie, ona mi zničila ňuku, zasa tá blbosť, ešte myslím. Videl som. Ja, Vyhrali odstav. sme. Pozri. Kámo, mne sa páči, že... Sa mi páči, že jak vyhrával a zrazu... Viete, čo sa mne páči? Jak ty si celú dobu dole, celú tú dobu si bol ty dole, ty si ani raz nevyšiel hore. No bol som tak úplne tak trošku, vidíš. Ale iba my dvaja, proste ja, on. Kámo, tu sa pozriel, jak jemu, on na mňa vtedy poslal ňuku a tá šípka jeho žltá, jak vyšla hore a moja dole, tam proste tá jedna chvíľa. Potom to išiel ďalej, tam zasa to isté sa stalo a potom som ja začal poslať ňuky a normálne hora zo mňa vyšla.